Na známost sa dáva, že k nám ako nová nastupuje doktorka Rita Bílá. Ty budeš iba poslúchať. Stačí jedna chyba a letíš. Pane, ja som tomu starému zachránil život a vnučku, takže čakám, kým bude fit, aby mi zaplatil odmenu. Len si najprv čekni, či žije, aby si neoperovala mŕtve. No tak, Jerguš. Ak ešte raz bez udania dôvodu neprídete na moju operáciu, tak už nemusíte chodiť nikdy. Nemocnica. Vo štvrtok o 20:40 na Jojke.